No, takže máme tu televizi po piči. Sme na... Po piči stáme. Na chvíľu sa po piči zjebem. Kobra ináč. Si na úplne po piči vy ste. No tuto. Po piči. Aha, ďalší. Toto je po piči bunker. Teda ani nie, že bunker, skôr dom na strome. Kde je išiel ten? Dom na strome. Že mám dosť. No. To bude najlepšia časť televízie po piči. No a ešte najhoršia časť pred nami. Ísť dole. No. No zjebem sa Jak jak to pán. Na to, že